Ahojte, vítam vás, ja som Skrupko a toto je pokračovanie Minecraft jednotky, čiže part 2. No tak skončili sme pri tom, že sme vlastne začínali stromy a craftili sme nové nástroje. No takže poďme si vyťažiť nejaké tie skaly a uhlie. Som vravel, že tu je fakt parádne miesto, je tu veľká dostupnosť. Tak si to poďme všetko vyťažiť, dúfam, že sa nám podarí nájsť iron a že si budeme môcť spraviť aj železný krompáč. Fúha, toho fakt je. Ešte aj do hĺbky. Ale uhlia máme aj celkom dosť. Neviem, či to všetko idem vyťažiť, ale tak už keď to tu máme. OK, takže toto by sme mali. Toto som ešte videl, ale to necháme tam. Ja som chcel skôr si spraviť krompáče veľa a ísť kopať niekde do zeme, aby sme mohli nájsť iron. OK, takže si poďme počkať, koľko máme dreva? Dreva máme dosť, tak si poďme spraviť nástroje a môžeme poďme niečo najskôr postaviť. Tak to mám iba 11 skal, neviem z čoho idem stavať. Asi z kameňa, takže som sa vyšiel úplne zbytočne, ale až tak zbytočne zase nie. Vyrobíme si ešte sakra, zase som to zle spravil. Takto, vykraftíme si krompáč kamení. Dobre, tak poďme si ťažiť aspoň 64 kameňa. Tu nechcem to tak ohľadať, aby som nemal zlý výhľad, tak tam tu niečo stavať, takže idem kopať z druhej strany. Tak, a môžeme kopať. Neviem, postavím nejakú vilu krásnu. Ale potrebujem materiál, dúfam, že sa mi podarí nájsť aj diamanty. Ale to by som mal mať aspoň nejaký príbytok, lebo takto je to hrozné. Joj, to je zdĺhavé. Potom natočím aj ďalšie série Minecraftu, len už by som chcel natáčať aj Mafiu 2 konečne, len ako si mi nevychádza čas. Tak dúfam, že sa mi to podarí. A zase sme našli uhlie. Ja ho proste priťahujem, ja som magnet na uhlie. Nič nevidím, dáme si fakľu. OK, tak si to všetko vyťažíme. Tento krompáč je strašne pomalý, rýchlo sa to doničí. Ďalšie uhlie, to je toto. Si budem kopať do zajtra, no čo už. Už nemáme nikde skladovať, potrebujem spraviť nejaké častky. OK. Takže keď sme to tu rozkopali, tak to aspoň využijeme, spravíme tu nejakú mini baňu. Keď si sa iba na kameň, ale aj tak. OK, tak môžeme pokračovať v kopaní. Stále tu je nejaká tma, veď už tu už je aj fakľa. To je hrozné, tento Minecraft. Vyšla by sa mi láva, ale nemám iron a nemôžem si spraviť vedro, takže asi tak rýchlo nebude a nemám ho ani kde nabrať. Aj keď s tým by až taký problém nebol. Super, už sa mi pokazuje nástroj. Jasné, toto som bol poriešil. Zoťací fakľu. No dobré, tak to dokopem všetko ostatné.
Neviem, koľko toho mám. No, 64, 43, to ešte dokončím, dáme 64, presne. Tak. Koľko mám? 49, ešte nám treba. Si spravíme takú chodbičku. A prekopeme sa naspäť. Áno, presne takto. No a... ale som a nie, tu sa mi začali ďalšie zberať. Dobre. No teraz mi to stačí, takže si ideme aspoň trocha niečo naznačiť. Bež. Foreste bež. No tento má od neho ďaleko, nevadí. Všade tu tráva, fuj. To preč. Tak. No už nám slnko vychádza. OK, takže pozrieme, čo máme v čestke. Klávy, tu máme mäso a uhlie, tak to si spojíme. OK, čo som ešte môžeme vyhádzať zbytočné. Toto. Je drevo máme dosť. OK, takže môžeme začať niečo stavať. Ako by som to... Kde by som začal? Asi budem musieť rozbiť čestku. Čaute.